Vítajte, tento podcast som založila pre ľudí, ktorí zvažujú vybudovať nový život v novej krajine, radi cestujú a majú vzťah k angličtine. Ak ťa bavia skutočné príbehy ľudí a rád spoznávaš nové miesta, pridaj sa k nám. Krásny deň ti prajem. Dnešná epizóda bude s Miškou, moja ďalšia followerka na Instagrame, ktorú som spoznala vďaka môjmu profilu, kde odpovedala na moju Q&A a ja som sa hneď preklikala na jej krásny profil a pozvala na tento pokec. Miška býva v Montreale, miesto, ktoré som aj ja niekoľkokrát navštívila a vďaka ktorému som sa aj ja rozhodla skúsiť svoj život v Toronte. Porozprávali sme sa o jej vycestovaní, francúzštine, ako aj o vízach a samozrejme sme spomenuli aj hokej. Nech vám tento príbeh slúži ako inšpirácia a prajem vám príjemné počúvanie. Takže bonjour, ça va? Ça va bien, et toi? Ja neviem, Miška, takže vítaj v mojom podcaste. Strašne som rada, že si prijala moje pozvanie. Keď som pripravovala náš scenár, alebo teda som si spisovala, o čom by som si chcela s tebou teda porozprávať dneska, tak ja som si vlastne uvedomila, že sa nachádzame v dvoch hokejom posadnutých mestách, najväčší NHL kanadský rivali, a to je Toronto a Montreal. Tak uvidíme, kto vyhrá dnešnú debatu, kde sa žije lepšie. Sa teším. Ja som už spomínala v podcaste predchádzajúcom, že mám takú veľkú lásku teda Kane zo Zeleného domu a celkovo Halifax, Nova Scotia, Prince Edward Island. Je to vlastne taká moja láska, taká spomienka na moje detstvo. Ale moja úplne prvá spomienka na Kanadu, keď som ja prvýkrát prišla do Kanady, je z roku 2015, keď som s mojou najlepšou kamarátkou išla na taký road trip. Išli sme vlastne z New Yorku do Vermontu, z Vermontu do Montrealu. Takže moje prvýkrát, keď som teda bola ja v Kanade, bolo keď som išla teda do Montrealu. Hneď ako sme prešli hranice, sme prepočítavali najprv rýchlosť, vieš, ako môžeme ísť, lebo teda máme tu kilometre a v Amerike teda nemajú. Áno, moc nám to nešlo, lebo aj tak sme išli stále rýchlejšie, než by sme mali ísť. A tiež som si teda, čo si ja pamätám, taký ten prvý moment, že Kanada, tak boli polia, prázdne cesty, široké cesty. A potom sme dorazili do toho downtownu, do Montrealu a mňa to strašne príjemne očarilo. Ako ja si pamätám, napríklad, že hneď prvý deň, keď sme vybehli teda do ulic downtownu, mali sme takú mapu, tú papierovú, taký ten old school a normálne každý nás zastavoval, tí domáci, vieš, a hneď sa nás pýtali, či potrebujeme pomôcť s takým tým francúzským akcentom po anglicky. A ja som z toho bola úplne, že wow, že akí sú milí, príjemní, prívetiví, nápomocní. No a my sme mali strašné šťastie, bol začiatok jary teda, takže krásne počasie, nádherné budovy. No a vlastne ja som strašne vďačná Zuzke, teda mojej kamarátke, že sme teda mohli zbehnúť, lebo vďaka tomu, čo som zažila v tom Montreale, tak som bola taká, že wow, táto krajina je akože nádherná. Chcem sa preto spýtať teraz, Miška, teba, na tú takú tú tvoju, akože to prvýkrát, keď si prišla do Kanady, alebo také to tvoje prvé, ešte keď si možno, že bola na Slovensku, že prečo práve Kanada? Takže u mňa prvýkrát návšteva Montrealu bola v roku 2018 a naplánovala som si to rovno v decembri, alebo teda na prelome decembra a januára. Čiže rovno do extrému. Išla som z Bratislavy, kde pravdepodobne v tom čase bolo možno 5 cm snehu a kolabovala hromadná doprava. A prišla som do Montrealu, kde už bolo asi 1 meter snehu a stále padalo a najbližšie 2 dní stále padalo. Takže toto bolo úplne pre mňa... A na toto som sa aj veľmi tešila vidieť, ako Montreal vyzerá v zime, lebo veľa som o tom počula, vedela som, že zimy v Montreale sú na inej úrovni, ako možno tie naše slovenské. Tak tá moja prvá návšteva mi to iba utvrdila a mi ukázala, že áno, Montreal je cez zimu chladný a biely, ale stále má svoje čaro. No a... A prečo práve Montreal si vybrala? Ako si sa dostala k tomu, že Montreal? Prečo nie Paríž, vieš? Prečo Montreal? Ja som
Nikdy nemala nejakú túžbu vycestovať zo Slovenska. A keď som mala, tak pre mňa to bolo vždy Anglicko. A mám tam aj tetu, Mhm. takže asi už od strednej školy som túžila potom, že pôjdem za ňou do Anglicka a tam budem, neviem, nájdem si nejakého britského muža s britským prízvukom Oh, a tam sa usadím. get in Ale line. potom presne, no a potom som si ale vypočítala, koľko by ma stáli štúdia, keby tam chcem ísť napríklad na vysokú školu a zistila som, že asi mi bude lepšie vysokú školu absolvovať na Slovensku a potom sa rozhodnúť, že či sa naozaj chcem posunúť niekde do zahraničia alebo zostať. No ale počas vysokej školy aj po vysokej škole, no mala som dobrú pracovnú príležitosť a už počas výšky som vlastne pracovala u svojho zamestnávateľa, ktorý si ma nechal aj po ukončení výšky, takže moje zahraničie, alebo teda plány ísť do zahraničia pominuli. Nemala som žiadnu túžbu. Cestovanie áno, ale vysťahovať sa vôbec. No a potom som ale stretla svojho priateľa, Tell me more. ktorý teda nie je Slovák. Stretli sme sa na Slovensku, ale žil v Kanade. No Mm. a sme si sadli a komunikovali sme teda dosť dlhú dobu na diaľku a keď sme už akože stretli sme sa párkrát, ale on potom musel odísť do Kanady, takže aby sme zostali v kontakte, tak dobre, vymenili sme si čísla, písali sme si správy, ale tak nepresťahuješ sa za novým priateľom iba na základe SMS-iek alebo nejakých videokolov. Takže sme sa postretávali, pomedzi to sme sa snažili stretnúť vždy v nejakej inej krajine, napríklad v Írsku, alebo potom som vlastne ja v rámci týchto našich stretávok išla vtedy prvýkrát do Montrealu v roku 2018, lebo teda on už tu žil. Mhm. A potom teda, keď sme si uvedomili, že teda nám to klape a že si rozumieme, aj napriek tomu, že obidvaja sme z iných krajín, z iných kultúr, on je Francúz pôvodom, tak bolo treba nájsť nejaké riešenie, ako by sme teda spolu mohli tráviť aj viacej času a ideálne v jednej krajine a nie pokračovať ďalšieho roka pol na diaľku. Lebo tak Mhm. vlastne náš vzťah prebiehal na diaľku rok a pol, kým som teda ja prišla za ním do Kanady. No a keď už sme sa bavili o tých riešeniach, ako byť spolu, tak jedno z tých riešení bolo, že by som si asi mohla skúsiť požiadať o víza. Ja som v tom čase No. nemala vôbec šajnu o tom, ako sa dostať do Kanady. Ja som o Kanade ani nesnívala. Možno na obrázkoch. Vedela som, v práci sme mali na recepcii taký veľmi veľký obraz z kanadských hôr. A to som vedela, to bola pre mňa Kanada. Jediná táto reprezentácia, to Tyrkisové jazero a tie hory za Jo, ním. Banff, áno, krásne. Presne. A tak si vravím, že si spravím nejaký teda prieskum na internete. Zistila som, že existuje International Experience Canada program, cez ktorý môžeš získať víza a otvorené pracovné povolenie na rok. Áno, to A vlastne sa iba normálne si dávaš profil online, vyplníš, že teda máš záujem sa zaradiť však a iba áno, pás, tuším, potrebuješ mať, nič iné nepotrebuješ na prihlásenie sa a potom nie. čakáš na vyžrebovanie však? Mhm. Životopis som myslím musela uploadnúť a iba čakáš, lebo vyzerá, že je to taká lotéria. Oni myslím, že nemajú žiadne Áno. kritériá, na základe čoho vyberajú kandidátov do tohto programu. Majú len každý rok nejaké kvóty pre tie dané krajiny, ktoré participujú v tomto programe, teda aj Slovensko participuje. A teda snažia sa len naplniť kvótu nejakými mladými ľuďmi, ktorí majú chuť prísť do Kanady, pocestovať tu a možno prísť za prácou alebo možno za ďalším životom. No tak ja som si teda skúsila poslať žiadosť a potom som začala aj čítať niektoré tie fóra na Facebooku, Mhm. lebo je tam veľa takých skupín facebookových, kde ľudia sa pýtajú o radu a že ako dlho to trvá a čo im treba, aké sú šance. No a tam som teda sa dočítala, že niektorí ľudia ja neviem, poslali svoju žiadosť 1 rok, ale sa tam nedostali, tak skúsili ďalší rok a sa tam nedostali. Až takto skúšajú a niekedy im to Áno. trvá dlhšie. No Tak mne si 3 vrajím, roky. že 3 roky. naozaj? Ja som bola 3 roky vo súdi a ja som to proste vzdala po 2 a išla som teda študovať, lebo ja hovorím, ja už nebudem čakať ďalší a ďalší a Áno. ďalší rok. Takže ja som toto vzdala a išla som na študentské víza. Takže Hej. počúvam ale teba, kľudne pokračuj Mhm. mám. Ja som, no po prečítaní týchto správ týchto príspevkov ostatných ľudí a ich skúseností si vravím, že
veď nevadí. Vyskúšala som, že teda toto moja motivácia bolo spraviť nejaký krok preto, aby sme mohli byť spolu. Jasné, rozmýšľali sme, že by on možno skúsil prísť na Slovensko a podobne, ale teda prvý krok bolo, že skúsim získať tie víza. No a ja som bola z tých šťastnejších a niekedy sa za to na seba aj zle cítim voči tým ostatným ľuďom, ktorí presne napríklad ako ty, že No, skúšajú to rok za rokom, lebo je to ich túžba, je to ich sen sa sem dostať a nepodarí sa im to. No a ja taká, ktorá vlastne som predtým vôbec o tom ani nesnívala, iba som skúsila skrz toho, aby som so svojím priateľom mohla byť, tak som to dostala veľmi rýchlo. no Myslím, že koľko? som aplikovala, keď sa, myslím, že na konci roku 2018, keď som vlastne po tej mojej pred tou mojou Dovolenkou ešte? dovolenkou v úvodzovkách Áno. v Montreali som aplikovala, to myslím možno bolo v októbri alebo v novembri. A myslím, Mhm. že 2019 ja vo februári alebo na začiatku marca som už mala Wow. potvrdenie, že ma pozvali, aby som teda prišla do Kanady. No No a nádherné, nádherné, akože naozaj. Ale vieš čo, ja sa nehnevám, že som to nedostala, lebo aj v tom je takéto čaro, lebo ty keď potom chceš extend, ty musíš mať ročnú kanadskú prax. A ja keby som prišla na tie víza, čo ty, nemyslím si, že by som si tak rýchlo našla, alebo vieš, proste asi by som nenahrávala ten rok tej práce kanadskej experience a ja by som vlastne potom, to proste všetko má svoje prečo sa niečo nedieje a tak ďalej. Takže to len preto hovorím, že ak nás niekto náhodou počúva a tiež dlho čakajú, všetko sa deje pre niečo. Iba to som tak chcela vsunúť do toho, že it's okay. áno, Stane sa to, keď sa to má stať. Takže vo áno, no. februári prišli Áno, víza. vo februári prišli víza, no a ja som nikomu o tom nepovedala, doma v rodine, Okay. že sa chystám spraviť takýto krok. Lebo pre mňa, pokiaľ vec nie je istá, tak, o nej veľmi nerozprávam s ľuďmi, lebo mám takú skúsenosť, alebo tak nie som, Neprajno? superstitious. Ako sa povie superstitious, po No, slovensky? Taká, že, verím nejakým, iba a superstitious ma napadá nič iné. no, Ale um budú vedieť, čo myslíme. dúfam, že proste nerada rozprávam o veciach, ktoré nie sú isté, aby som to nezakrikla. A tak som si povedala, že pokiaľ víza nedostanem, tak o tom nikomu nepoviem, prípadne možno som povedala o tom, iba tak som nadhodila nejakým môjim blízkym, kamarátkam, ale rodine som nepovedala vôbec. No a tým pádom, keď mi v tom februári, alebo teda myslím v tom marci prišlo už potvrdenie, že ma pozývajú do Kanady, že to už bolo oficiálne, že viem, že teda mám rok na to, aby som prišla do Kanady a dostala to svoje pracovné povolenie, tak, som musela začať plánovať. Ale vedela som, že do konca roku 2019 nevycestujem, lebo mala som prácu a to som bola čerstvo po skončení vysokej školy a teda Áno, som mala čerstvú prácu na plný úväzok, ktorú som mala rada a v ktorej som teda si myslela, že zostanem možno do konca svojho života. áno. No a teda sa mi trošku zmenila situácia a musela som teda vyriešiť a pripraviť sa na to, ako toto oznámim svojim rodičom a svojej rodine, že, pravdepodobne na konci roku 2019 odídem na rok do Kanady. Mhm. Ty vlastne máš aj rok, keď ti príde tá pozvánka, ty máš rok na to, aby si vlastne odletela a prišla vlastne do tej krajiny. To viem, že máš viac Mhm. ako rok, keď dostaneš tú Áno, pozvánku. áno, a potom to myslím expiruje, alebo dá sa to Áno, predĺžiť, ak dá máš sa, nejaký pádny dá sa. dôvod, musíš ich Áno. kontaktovať, ale teda komunikácia s kanadským imigračným, čím má človek 0,0000. viacej presne, čím má s tým človek viacej skúseností, tak, tým Vyhýbaš sa. viacej sa snaží vyhýbať týmto, Áno, to je pravda. výmenám. Áno. Takže našťastie to šlo ľahko. Ja som si to u mňa teda hladko naplánovala som si to na ten koniec roka 2019. Prišlo mi to fér voči môjmu zamestnávateľu, prišlo mi to fér aj voči mne, že sa teda mám čas pripraviť ešte za toho pol roka, vyše pol roka a všetko si vlastne vybaviť. A potom už s odstupom času, keď už som bola aj v Kanade, si vravím, aké to bolo dobré naplánovanie. Jednak aj z hľadiska daňového priznania. Nemusela som riešiť, lebo ja som tým, že som ukončila vlastne daňový rok, kalendárny rok na Slovensku ešte, lebo môj pracovný pomer bývalý, myslím, skončil k 30. decembru a ja som už Chápeš. vlastne ale už mohla 30. decembra som myslím, som priletela do Kanady 2019. Takže to bolo veľmi praktické, ale to som si uvedomila až neskôr, keď som bola v Kanade, keď už som potrebovala riešiť nejaké daňové priznania a
a že nemusím riešiť, že polku roka som strávila v Kanade, polku roka mám príjmy zo Slovenska, takže No, o tak to som to som bola mala ja. radšej, že... No a teda jedna rada teda ľuďom, naplánujte si vycestovanie tak ku koncu roka, zatvorte si všetky práce, záväzky, pokiaľ sa vám to teda dá. Je No. to, uľahčí to niektoré veci. No určite áno, lebo ja zase som mala ja som v strede roku išla a teda Mhm. presne ako teraz hovoríš, to bol stres, to všetko to vybavovanie, potom odtiaľ to a tam a potom späť. Mm. Takže úplne s tebou súhlasím, Miška, veľmi dobrý tip. Veľmi. No tak potom som už nejak to len musela vyriešiť v rodine, porozprávať im, priznať sa, že toto som si vymyslela, reakcie. No samozrejme moja rodina, moji rodičia boli prekvapení. A doteraz si pamätám výraz môjho ocina, keď som mu to povedala. Oci, No, pozdravujem, ak toto niekedy budeš počúvať. no A, musím. tak to bolo také, no. Ale ja som bola motivovaná, ja som cítila, že robím dobrú vec, lebo som to robila poviem pre vzťah, znie to tak zle, ale aj som bola nadšená tou novou skúsenosťou, že robím niečo, čo by mi predtým v živote nenapadlo a kedy, keď nie teraz. Vieš, že Áno. človek bol mladý, vravím si, že kedy, keď nie teraz a hlavne asi sa presne veci dejú pre nejaký dôvod, či je to osud, či je to šťastie. Dostala som tie víza, vravím si, že bolo by to škoda nevyužiť. Tak A som si hlavne domov stále sa môžeš vrátiť, keby náhodou, vieš, že proste presne, stále to tam má, že nepáči sa, nevíde vzťah, že niečo je zlé, tak sa áno, môžeš vrátiť, hej. áno. Tak teda som na konci roku 2019 vycestovala. Priletela som s jedným kufrom 30. decembra 2019 do Montrealu a, a začal sa mi teda nový rok. Teda začala som nový rok tým, že som prespala, lebo kvôli jetlagu som nevydržala do polnoci, aby som si pozrela ohňostroj. Začiatky Áno. neustále tu spomínam v tomto mojom podcaste, lebo mňa to strašne zaujíma. Takže podľa mňa sú naozaj veľmi ťažké, keď teda príjme do novej krajiny, to zaradenie sa do novej krajiny, ja neviem, sťahovanie, hľadanie bytu, tvorenie novej Áno. rutiny, kamaráti. Aké to bolo teda pre teba? Teda už si prišla s tým jedným kufrom, si spomenula. Ako ste našli byt, ako si našla robotu a ešte trošku mi povedz aj o tom jazyku, lebo si spomínala Mhm. teda ten Londýn, takže predpokladám, že vieš anglicky, ale Montreal asi francúzština, či? Áno, takže angličtinu ovládam, to som už od mladá, tým asi, že moja teta tam bola, som mala takú motiváciu sa učiť a, a teda angličtinu som milovala, čítala som už veľmi skoro knihy, takže angličtinu som mala a o Montreale som vedela minimálne z rozprávania môjho priateľa, lebo ja som mu tak verila, že som si vôbec neoverila žiadne iné zdroje na internete, že Montreal je bilingválne mesto a že angličtina rovnako ako francúzština obe sa používajú a je bez problémov nájsť si prácu, aj keď francúzsky človek nehovorí a že určite sa nemám báť, bude to tu super a on má zo svojej skúsenosti veľmi teda pozitívnu odozvu na to, že francúzštinu možno niekedy ani nepotrebuješ. A ja si vravím, OK, že sounds too good to be true, ale akože neodporovala som mu, lebo vravím si, aj tak som mala v pláne prísť do Montrealu a dať si prestávku. Lebo tým, že som, myslím prestávku od práce, tým, že som Áno. pracovala veľmi skoro už počas výšky, nikdy som nebola na také akože dovolenke reálne, že vždy pre mňa to bolo štúdium a po štúdiu alebo po prednáškach som išla do práce. Aj ja, aj ja. Alebo takýmto štýlom som teda fungovala, no prvý ročník asi nie, ale zvyšné 4 roky vysokej školy určite. Tak si vravím, že zaslúžené prázdniny si dám aspoň minimálne mesiac na to, aby som sa pripravila na tú montrealskú kultúru, no. Ale, A aký to bol šok, povedz. ale veľmi rýchlo som si uvedomila, že áno, je pravda, že Montreal je bilingválny. Je pravda, že v uliciach počuješ angličtinu, počuješ francúzštinu. Väčšinou, teda počuješ francúzštinu aj takú tú našu európsku, ale počuješ aj takú tradičnú, takú kebečtinu a počuješ aj iné jazyky. Ale toto je pravda v uliciach, alebo teda ľudia, ktorí sú tu, používajú tieto jazyky. Čo sa týka pracovného sveta, tam je to trošku iné. Totižto, No. a napriek tomu, že Kanada je bilingválna, anglicky, francúzsky sa tu hovorí, oficiálny jazyk Quebecu, čo je vlastne provincia, v ktorej sa Montreal nachádza, je francúzština. A Mhm. teda všetky nápisy v meste sú po francúzsky,
väčšinou a Áno, áno, áno. častokrát ani nie po anglicky. Áno. Skrz toho, že tu existuje zákon o francúzskom jazyku, teda charta o francúzskom jazyku, ktorá hovorí, že francúzsky jazyk je jediný jazyk úradov, jediný jazyk marketingu, reklamy a teda anglický jazyk samostatný nie je akceptovaný a je to porušenie zákona. Takže Wow. firmy namiesto toho, aby teda investovali do bilingválnych nejakých nápisov na obchodoch, tak je jednoduchšie vlastne mať všetko po francúzsky, lebo teda bilingválne znamená si pre firmy aj viacej nákladov a z hľadiska marketingu asi to nie je úplne jednoduché vytvárať teraz bilingválne nápisy. A takže toto bol taký prvý Šok. šok, ktorý som sa akože snažila spracovať v rámci, ale nevadí. Ja som francúzštinu mala na strednej škole, takže ja som ako keby základy francúzštiny mala, ale po strednej škole som na ňu úplne zanevrela, čiže 0 bodov. Možno som si pamätala, ako povedať, ako sa volám a ako sa máš, koľko mám rokov, ale to je Áno, to celé. zvládam aj ja. No a pred príchodom do Montrealu som bola taká prezriava, vravím si, že tak si ho aspoň oprášim. Tak som išla na jeden kurz ešte v Bratislave, lebo tam som vlastne žila, študovala. A tak mi to pomohlo si trošku oprášiť to, čo som všetko zabudla. Ale gramatiku si oprášiť je fajn a potom, ale keď prídeš do krajiny a treba rozprávať, tak tam som mala značný problém. Čiže moje konverzačné schopnosti boli asi na 0. bode, by som povedala. Snažila som sa lámanou francúzštinou nejak vykoktať, ale človek, keď nemá prax v rozprávaní, nemá ani to sebavedomie a ešte mu to veľmi nemyslí v inom cudzom jazyku a ešte si predstavíš, ako máš vyskloňovať slovesá francúzske a či používaš správny rod podstatných mien, takže toto mi veľmi nešlo. Takže som išla hneď na nejaký kurz. No ale výhodou je, že Quebec poskytuje kurzy francúzštiny zadarmo v rámci programu francizácie pre nových prišelcov do Kanady. Takže Áno, človek pre sa môže newcomers. prihlásiť, áno, Áno, áno. človek sa môže prihlásiť na takýto kurz, ktorý sa vo väčšine, myslím, škôl jazykových ponúka. Môže sa prihlásiť na part-time alebo na full-time. Znamená full-time, že od pondelka do piatka, od rána do večera sa budeš teda učiť a konverzovať a pracovať na svojej francúzštine. Part-time sú teda väčšinou po práci od nejakej 6. No ja si vravím, že teda kým mám čas ešte, to moje prvé obdobie, kým nemám ešte prácu, kým si ju nehľadám, že by som sa mohla na takýto kurz prihlásiť. Ale tiež som nevedela, že tento kurz je veľmi populárny a že až také jednoduché sa na ten kurz dostať nie je. Takže keď som sa ja hlásila, to bol ten začiatok 2019 a pomaly už sa blížil aj COVID, čo to bolo v tom období. A ja som sa napríklad na ten kurz nedostala. Prihlásila som sa, aj som prešla zaraďovacími testami, aj ma dali na čakaciu listinu, aj mi povedali, že ozveme sa vám, že ste prvá hneď za čiarou. Častokrát sa stáva, že niekto vypadne a teda budeme vás môcť zaradiť. A toto môj prípad nebol. Nikdy sa mi neozvali. No a mne už toto po tom istom čase, keď už som bola bez práce a snažila som sa aj posielať si nejaké životopisy, Áno. ale bez francúzštiny sa mi veľmi nikto neozýval a bez francúzštiny nájsť si prácu v mojom odbore. Ja som pracovala v ľudských zdrojoch a teda skôr takej administratívnej oblasti. Tu je to takmer nemožné, lebo celá tá administratíva, všetky papierovačky, úrady komunikujú po francúzsky, teda aj firmy častokrát potrebujú človeka, ktorý je plne bilingválny. No, tak kvôli tomu, že som sa nedostala na tento kurz, som si zaplatila normálne súkromný kurz, kde som absolvovala, myslím, niekoľko týždňov a tiež nech sa rozprávam, ale tiež to nebolo ono. Aspoň som sa možno trošku priučila, pochopila quebeckému prízvuku, ale na rozprávanie som potrebovala skôr len to praktizovať v reálnom živote a snažiť sa rozprávať s ľuďmi. Takže toto potom už bola zase práca nie len na niekoľko týždňov alebo niekoľko mesiacov, až kým teda som sa nedostala na úroveň takú sebavedomú. A až teraz, myslím, tento rok som si uvedomila, že som sa dostala na taký level, ktorý mi je Čo sa cítiš ktorý je príjemne. pohodlný a cítim sa príjemne a nerobí mi problém zavolať na nejaký úrad a dorozumieť sa cez telefón po francúzsky o rôznych pracovných veciach, dajme tomu. Ale to nie je zlé, Miška, to iba 4 roky v podstate, takže to si veľmi šikovne zvládla podľa mňa, lebo mne teda, ja som nemala ten vzťah k angličtine a ja môžem povedať, že asi tak minulý rok som bola presne taká, že
sa cítim fajn. Vieš, že daj mi Mhm. telefón, zavolám, daj vybavím, Mhm. nie je problém, napíšem e-mail, nemám vôbec s tým problém. Takže mne to trvalo skoro tých 6 rokov, by som Mhm. povedala, že som sa tak preprogramovala, že vieš, nastal ten switch, takže podľa mňa fantastické, keď takto za takúto krátku dobu si sa naozaj switchla, Mhm. takže klobúk dole. A ináč som sa strašne usmievala, lebo ja som strašne chcela chodiť na francúzštinu, presne ako to Mhm. teda si ty spomenula, s tým, že ja teda som nikdy francúzštinu nemala a ja hovorím super, som úplný beginner, tak iba pôjdem a oni mi hneď dajú nejaký kurz a budem sa učiť. No a mňa hneď odbili, že neotvárajú, že nemajú na mojom leveli. Ja hovorím, že aký môj level, ja nemám ani level, že ja som taká, že nič, vieš. A oni, že áno, ale že bohužiaľ, že oni teraz tento semester otvárajú iba ako, že neviem aký level. A ja tak na nich pozerám, že no, čo so mňou? A ja sa chcem naučiť. A vidíš presne to isté, Mhm. že ma tak iba odbili, že není k dispozícii tá možnosť teda, že by som mohla ísť. Áno, no a to sa veľa tu stáva. Počula som teraz, že už sa to trošku zlepšilo minimálne tu v Quebecu, že je väčšia šanca dostať sa na kurzy. Mám známe, ktorým sa teraz podarilo, tak vravím, že super, že nemuseli toľko dlho čakať, lebo možno to len sú také periódy, že niekedy prichádza viacej cudzincov, hlási sa viacej cudzincov na tieto kurzy, tak je to ťažšie ako možno v iné roky, iné obdobia. No, ale A čo keď taká rada pre niekoho, čo mhm, taká rada pre niekoho, kto by teda chcel ísť do Montrealu, vie po francúzsky. Samozrejme, ako si už aj ty spomínala, tá francúzština je ale úplne iná ako francúzštinu, ktorú sa učíte vy doma na Slovensku. Je to tá quebecká, či ak sa to mhm, povie, francúzština. No ale som chcela povedať, že teda naozaj ako ťažko sa hľadá robota v Montreali. Teraz povedzme Montreale. Už je toto skloňovanie Montreale. Takže iba sa chcem spýtať, či podľa teba je ťažké si nájsť robotu, alebo teda odporúčaš, dojdi, uvidíš, nájdeš si určite robotu. Lebo ja tvrdím v Toronte, že stačí prísť a že si nájdeš robotu. OK, tak z mojej vlastnej skúsenosti neodporúčam mať nikomu očakávania, že si robotu nájdu hneď. Uh-huh. Keď nemáš francúzštinu tak ako ja, je to veľmi ťažké. A keď máš francúzštinu, máš väčšiu výhodu, ale zároveň, ak nemáš Canadian experience, tak si Áno. stále znevýhodnený. Je to taký paradox, to som si všimla a to nie som jediná, ktorá to takto vníma. A ja? Áno. Mala som možnosť spoznať tu viaceré Slovenky v poslednom období, ktoré tiež prišli do Montrealu trošku neskôr ako ja a Uh-huh. prešli si úplne podobnými etapami. A síce oni nehovorili veľmi po francúzsky, ale mám aj ľudí, ktorí alebo teda hovorili trochu po francúzsky, ale ten paradox je, že kanadskí zamestnávateľia by najradšej zobrali niekoho, kto má Canadian experience, ale keď si nový v Kanade a ešte nemáš ten kanadský experience, ako ho máš získať, keď ten zamestnávateľ od teba vyžaduje, aby si už nejakú Canadian experience mal? Takže Strašne ti toto... ďakujem za toto, čo si teraz povedala, lebo toto bolo asi 5 rokov môjho života, takže Mm. ďakujem. Pokračuj. Takže toto bola veľká realita a veľká tak nefér som sa voči tomu cítila. Aj som si povedala, že aký je vtipne táto Kanada nastavená. A to nevravím, že Kanadu nemám rada. Žijem tu z nejakého Áno, dôvodu. áno. Ale že tá ich imigračná politika, alebo teda ten celý ich marketing spočíva v tom, že áno, privítame všetkých ľudí z rôznych kútov sveta, príďte sem, máte možnosť tu pracovať. V konečnom dôsledku, ale keď sem aj prídeš, už sa necháš zlákať tou reklamou, tak je to zložitejšie. Každý má také skreslené, vieš, taký prídem, veď už mám, lebo ja som prišla napríklad do Toronta s 12-ročnou praxou už, čiže ja som už 12 rokov na Slovensku odpracovala, mala som Áno. veľmi dobrú pozíciu, mala som veľmi dobré zázemie, vlastný byt, auto, ja som bola už úplne za vodou. Mhm. Zrazu som sem prišla. Ja som teda mala 2 kufre, čiže som bola prekapená, že ty len s jedným, akože how dare you, ako sa vieš zmestiť do jedného kufra. No ale ja som zase vedela, že ja sem idem navždy. Vieš, že Áno. môjim cieľom to bolo, že chcem mať PR. Nikdy Mhm. som nechcela byť, že Kanaďanka, no o to mi nikdy nešlo, ale proste ja som vedela, že ja sem proste idem ako keby, že navždy, že to je môj Mhm. cieľ, že idem si tu niečo budovať.
A ja som preto nikdy nerobila na čierno, ja som preto nikdy nič zle neurobila, ja som dodržiavala každé tie veci ohľadne tých výzv, že keď som mohla iba 20 hodín pracovať ako študentka, len 20 hodín som pracovala, ani o 10 minút viac, že proste naozaj som bola strašne striktná, čo sa týka tohto. Všetko som followovala, všetky rules, všetko, ale aby bolo všetko tip-top, aby keď budem žiadať a predĺžovať, aby to teda bolo. Ale poviem ti, že ja som teda tiež preplakala noci, lebo teda po 12 rokov, čo už máš 12-ročnú prax, už proste si dávno vybudovala to zázemie, už dávno vieš robiť veci a zrazu si sem prišla a začínaš od úplnej nuly, ale že od úplnej nuly. Ja som mala teda to šťastie, že som teda dostala job, o ktorom som snívala už na Slovensku a vedela som, že teda tu budem musieť začať od nuly, ale bola som veľmi vďačná za to, že sa mi to teda podarilo a už 7 rokov som vlastne v tej firme a teda tá pozícia sa mi veľmi zmenila od toho prvého dňa až teraz, ale presne je to veľmi, veľmi ťažké, naozaj. A ja úplne s tebou súcitím, lebo to bola presne aj moja realita. Nemala som síce toľko rokov skúseností, v podstate ale som mala 5. Ja som skoro, takmer 5. Ja som odchádzala vlastne od svojho zamestnávateľa po 4,5 rokoch. Áno, pracovala som síce na part-time, ale potom som prešla na full-time, stále sa to ráta, lebo stále som mala ten valid experience. A z nejakého dôvodu som fakt asi bola taká zaslepená, vravím si, že pracovala som pre firmu s dobrým menom, v dobrej oblasti a myslím si, že toto mi pomôže nájsť si prácu v Kanade. Veľmi rýchlo som sa vyviedla z omylu a keď som si začala teda hľadať prácu, tak som zistila, že veľmi mi to nepomôže tie moje skúsenosti, teda pokiaľ nemáš ten Canadian experience, ktorý sme teda už spomínali predtým. Takže aj tá prvá práca, keď už som si povedala, že môj čas prázdninový po mojom príchode z Montrealu vypršal a že už som sa necítila veľmi komfortne nepracovať a už mi dochádzali finančné prostriedky, tak som začala aktívnejšie posielať životopisy. Mala som dní, kedy som poslala 40 žiadostí, potom som mala ďalšie dni, keď som poslala 70, neviem, či som nezareagovala na 170 ponúk. Áno, a toto je bežné. To ináč veľa ľudí oni nechápu alebo nerozumejú, keď my povieme, že naozaj aktívne hľadáme. A som strašne vďačná, že si povedala to číslo 40 a 70, lebo toto je fakt reálne, koľko som aj ja naozaj posielala. Takže toto veľmi ďakujem za to, že teraz si povedala to číslo, lebo mne to nikto neverí, ale naozaj ideš a hľadáš a posielaš. Áno. Ja som si normálne ráno mala som svoju rutinu, išla som do posilňovne, potom som sa naraňajkovala, zobrala som si laptop, zošit, knihu s francúzským, teda francúzsku nejakú učebnicu. A išla som do kaviarne a zapla som si pracovné portály, tu fičí Indeed alebo Jobiliko a išla som, a ešte LinkedIn a hľadala som, posielala som. A z toho množstva, ktoré som vlastne poslala, nech to bolo 170-200 aplikácií, keď sa mi ozvalo 10 dokopy za celý ten môj čas, ktorý som si hľadala prácu vo svojom odbore, by som povedala, respektíve už som potom si povedala, že mohla by som skúsiť nejakú recepčnú, nejakú administratívnu asistentku alebo také nejaké iba asistentské práce. Tak si vravím, že že niečo je veľmi zlé. Buď som to ja, alebo je to ten systém, alebo teda to, že nemám ten kanadskú skúsenosť a jazyk, ktorý som si mala som na životopise napísané, že mám asi začiatočníčskú úroveň francúzštiny, ale keď ti zatelefonujú a pýtajú sa ťa, skúsia prepnúť vlastne z angličtiny do francúzštiny, aby si im niečo povedal, tak ťažko to oklameš tú svoju ten svoj začiatočnícky level. Hovoríme po slovensky, Miška, nevadí. Presne. Tak, ale sa mi podarilo nakoniec. Povedala som si, že vyjdem aj zo svojej komfortnej zóny a budem aplikovať aj na práce v telemarketingu, alebo teda customer service. A sa mi teda podarilo dostať na pohovor, na pozíciu reprezentanta zákazníckej linky, alebo niečo podobné. Viem, čo myslíš. Hej, viem, čo myslíš. Áno. Takže to bolo veľmi prvý úspech, ktorý, keď som si povedala, že už to bol, myslím, 1,5 mesiaca, čo som sa snažila si aplikovať, ešte teda už sa mi ozvali, vravím si, že ja zoberiem hocičo, aj sa naučím predávať po telefóne a je mi to jedno. Áno. Prišla som, vlastne prvý pohovor bol telefónny,
A potom mi povedali, že má teda... A bolo to v angličtine, lebo Super, bola to pozícia, kde potrebovali support iba v angličtine. Takže našťastie, super. to som si vravila, že OK, tak fajn. Išla som teda potom aj na osobný pohovor, ktorý spočíval v tom, že mi dali test z anglického jazyka na gramatiku. Ó, A asi si potrebovali overiť. overiť, či teda rozumiem a či aj viem napríklad písať gramaticky správne. Mala som opraviť nejaký text a zbaviť sa nejakých slovíčok a takéto veci, ale zaujímavé. A v ten istý deň potom, jak som odovzdala test, oni mi ho hneď vyhodnotili, potom ma ešte pozvali na osobný pohovor, som sa s niekým porozprávala, nejaké teda tradičné otázky, kde sa vidím a aké sú moje komunikačné zručnosti a podobné veci. No a potom ešte v ten istý deň ma dali na skupinový pohovor s inou skupinkou ľudí. To som úplne nečakala, že až tak to bolo. Normálne ako na Áno, pasovej PČSko, áno, výrobe som sa áno, normálne cítila, že takto hneď. A to tak bolo to tu všetko v je. jeden deň, že Áno, jednoducho potrebovali chytro ľudí, viacerých ľudí áno. na ten support, na nejaký projekt. No a nakoniec sa vzniklo, že OK, že ma berú. Takže som mala poskytovať support jednej telekomunikačnej firme z Ameriky, paradoxne teda. Ale našťastie ono sa to začína vždy tým takéto práce, že máš tréning a oni ťa učia o produktoch, ako reagovať na ľudí, lebo tým, že si vlastne na tej zákazníckej linke, väčšinou ti volajú ľudia, majú nejaký problém a A ty sú máš im nahnevaní. pomôcť, presne, Mhm. sú nahnevaní, ty máš pomôcť a zároveň ich máš ešte presvedčiť, aby si pridali ku svojmu balíku, ktorý už majú, ešte nejakú ďalšiu službu, za ktorú zaplatia ešte ďalšie peniaze, ale máš im to odprezentovať tak, že vlastne je to pre nich len výhoda a toto je už všetko ani o čom nevedeli, že snívajú a toto je vlastne Mm, solution pre nich. Tak si vravím, OK, nebolo mi to veľmi po srsti. príjemné a presne po Áno, srsti, ale vravím si, je to robota a bola som platená za ten tréning a neboli to zlé peniaze. Bolo to nebola to minimálna mzda. Takže bola som super. rada, že aspoň teda mám niečo, že môžem si chytro našetriť. No a počas toho tréningu, našťastie som ešte mala šancu ísť tam osobne, bolo to fajn a potom prišiel COVID. A Uú, zrazu teda sa všetko presunulo, zrazu už pamätám prvý deň, keď sa začalo šíriť, že nejaký vírus a v Európe už uh, neviem, už to tak nejak prepúka, štáty sa začínajú teda aj zatvárať a my sme tu boli všetci v tej práci, vrajím si, a to teraz čo, my máme tréning a teraz ako budeme robiť z domu, lebo my sme vlastne prišli do tej firmy a tam si mal normálne veľký počítač, slúchatka, monitory mhm, a nie je to áno. také, že to môžeš robiť z prácu z domu. Nakoniec ale sa to teda potrebovali sme zavrieť a mohli sme si ale zobrať počítače pekne domov, takže nás vysunuli, pracovali sme všetci z domu, z vysunutého pracoviska, že teda ten tréning dokončíme. Ten tréning, myslím, trval nejakých 6 týždňov Mhm. a vravím si, že fajn. A po tých 6 týždňoch s prestávkami, lebo jeden čas aj sa nedalo pracovať kvôli covidu, boli nejaké problémy. Už keď došlo, že mám ísť teda telefonovať s reálnymi ľuďmi, riešiť reálne problémy, Čakám, čo povieš, poď. po prvom telefonáte, keď mi pani volá, že ako je možné, že na faktúre vidí peniaze, alebo teda vidí, vyfakturovali jej niečo, čo reálne ani nepoužila, že ona Áno. chce tie peniaze hneď naspäť a hneď teraz chce riešenie. Myslím, že som strávila s ňou na telefóne 1,5 hodiny. Veľmi Mm, sa neodporúča mať 1,5 hodiny dlhé telefonáty v takomto odbore. Neviem teda, či máš skúsenosť, alebo teda poslucháči majú skúsenosť, ale 1,5 hodiny je veľmi zle. Máš sa s tým zákazníkom máš komunikovať čo najrýchlejšie a zbaviť sa ho čo najrýchlejšie, aby si mal ďalšieho klienta a vedel pomôcť ďalšiemu klientovi. No a po tomto takmer 2-hodinovom telefonáte som si povedala, že ja končím. Našťastie moja. Našťastie, ale ani nie preto, že ja neviem, že by to bolo až také zlé. Ja som si len uvedomila, že toto nie je práca pre mňa a že je to niečo, čo nechcem robiť a nie som Áno. ochotná, lebo ma to oberalo o energiu a reálne nebola som presvedčená, že tá firma naozaj sa snaží tým ľuďom pomôcť. Skôr to Áno. fakt išlo o tom, že jednoducho musíte predať. A už keď sa začal vyvíjať nátlak na to, že áno, ale v tom telefonáte, aj keď sa vám zákazník sťažuje, musíte sa snažiť aspoň o ten taký upsell, že ešte niečo naviac im prihodíš. A ja som si Áno. povedala, že nie, toto nie je s mojou filozofiou toho, aký som ja človek. Takže som odišla zo dňa na deň, napísala som odchádzam. Našťastie toto je fajn, že
Takže tu je to trošku jednoduchšie, keď sa človek Je, akože ale rozhodne odísť. áno, resign, ideš Presne. kedykoľvek, jasné. Tieto víza z International Experience Canada, slovenské, sú iba na rok a môžeš ich obnoviť, ale musíš, myslím, vycestovať ako keby aj naspäť na Slovensko a Áno, aplikovať cez iný program. áno. A cez ten iný program potrebuješ mať zamestnávateľa, ktorý ťa zasponzoruje ako keby, že ti dá tú pracovnú ponuku, dosvedčí, že budeš pracovať pre neho a na základe tohto ty dostaneš pracovné povolenie, ktoré je viazané na zamestnávateľa, myslím, že na ďalší rok alebo 2, nie som si úplne istá. Každopádne nemala som zamestnávateľa. V kaviarni by ma nezamestnali na toľko, aby som takéto víza dostala. No, tak som sa ocitla na chvíľku v takej situácii, že neviem ani, čo idem robiť. A potom som mala šťastie asi, alebo bol to osud, nazvime to ako chceme. A otvorila sa jedna pozícia a zrovna to bola pozícia na pobočke firmy, pre ktorú som robila na Slovensku. Áno, Wow. máme tu slovenskú firmu. A teda, ja som si hovorila, bol to vždy môj sen, lebo ja som z tej firmy musela odísť na Slovensku. A bol to môj sen, že keď sa nejaká pozícia otvorí, no nedalo by mi to neaplikovať a vyskúšať sa dostať naspäť do tej firmy. Tak sa aj stalo, otvorila sa pozícia a ja si vravím, že teda pošlem si svoju žiadosť. Poslala som si svoju žiadosť. Prešla som si takými pohovormi, o ktorých sa mi ani nesnívalo, že na pozíciu, to bola pozícia office manažérky, že si takými pohovormi vôbec prejdem, ale mala som veľmi zlé pocity z toho, bála som sa, že bože, to som sa úplne nepredviedla na tých pohovoroch. Mala som normálne testy na matematické nejaké zmýšľanie, mala som písať list v angličtine, ale aj vo francúzštine. Potom som mala testy na logiku. Fakt to bol iný extrém. Ale nakoniec si ma teda zobrali si ma naspäť a firma bola ochotná mi zasponzorovať To je víza, fantastické. pracovné povolenie. Takže toto ma zachránilo, toto zachránilo moju kanadskú cestu. Mohla som sa akoby pripojiť k pracovnému, k permanent Priateľovi. residency, k môjmu priateľovi. Áno. Akurát, že tam tiež ako common law partner musíte spolu žiť 1 rok pod jednou strechou, alebo teda dodokladovať, že ste v common law záväzku. A tým, že my sme spolu žili, ešte to nebolo ani 1 rok, lebo 1 rok bol odkedy som prišla do Kanady a 1 rok bolo dátum, kedy mi končilo vlastne pracovné povolenie a o toto treba požiadať ešte predtým, ako ti pracovné povolenie vyprší, aby si teda zabezpečil teda taký ten implicitný status, že môžeš pokračovať v živote v Kanade. Áno. Takže sme toto nespĺňali. Takže toto bolo tiež také, chvíľku som mala taký mesiac, kedy som si nebola úplne istá, či v Kanade ešte ostávam, alebo sa teda poberiem naspäť na Slovensko a budeme hľadať inú cestu. Ale vravím, osud sa mi stal a podarilo sa mi zamestnať a som v tej firme vlastne doteraz. Už to bude pomaly 3. rok tento rok. Toto bolo veľmi pekné. Ja som som trpla, že čo povieš. Veľmi som bola zvedavá, tak veľmi gratulujem. Ďakujem. Ináč, ja som teda navštívila ten Montreal, niekoľkokrát už som to spomínala a rada sa tam vraciam. Je to iba taká 5-hodinová cesta autom z Toronta a vlastne veľa teda mojich známych už teda sa presťahovalo z Toronta do Montrealu. Ináč máte tam krásne parky, dobré reštaurácie, krásne kostoly, taký malinký Paríž vibe by som povedala. Väža Montreal Olympic Stadium. Ináč to bol prvý post, ktorý som ja videla od teba na tvojom Instagrame a strašne rada chodím a proste len tak, vieš, vlastne ideme, držíme sa tam 24 hodín, vrátime sa, samozrejme lepšie je prespať, to je jasné. Chcem sa teraz teba spýtať, Miška, čo najviac, alebo teda kde ty najradšej chodíš, keď teda povieme Montreal, čo si predstavíme, keď teraz sa spýtam teba, že kam ideš, kam rada chodíš? Ja chodím a zásadne vyslovene chodím, akože kráčam takmer všade. Pokiaľ teda si nesadnem na bicykel a nepresúvam sa teda na bicykli, lebo Montreal je veľmi priateľské mesto pre chodcov. Všade sa dá dostať pešo. To, že keď sa niekde vyberieš na druhý koniec mesta, že by ti to trvalo 2 hodiny, alebo teda 2 hodiny asi nie, 1,5 hodiny, tak
to je iná vec, ale dáš sa tam dostať pešo, keby veľmi chceš. Nemáš nejaké veľké cesty, veľké križovatky, obchádzky, jednoducho všetky ulice sú pekne poprepájané a je to super. A preto veľmi rada sa ja prechádzam po meste. Bývam v centre, čo by sa dalo tak považovať hej za centrum, čiže mám veľmi okolo seba mnoho takých menších mestských parkov, ako si spomínala. Mám pri sebe veľký park, Parc La Fontaine sa to volá, kde je krásne jazero a kde sa dá chodiť behať a ide sa tam na piknik, takže v lete veľmi rada trávim čas tam. A potom sa tak flákam, lebo v Montreale len tak sa flákať po uliciach, vždy ti niečo prinesie a vždy niečo nové objavíš. Či sa prechádzaš, ja neviem, je taká ulica, volá sa Saint Lawrence po anglicky alebo po francúzsky Saint Laurent, ktorá je známa svojimi murálmi, alebo teda nastennými maľbami. Každý rok v Mhm. Montreale je festival murálov, kedy niektoré z nich sa vlastne premaľujú a vzniknú nejaké nové umelecké diela od lokálnych autorov a od lokálnych umelcov. A teda keď sa prechádzaš touto ulicou, tak stačí sa len obzerať okolo seba na každú nejakú zachádzku do každej uličky a máš šancu, že tieto murály akoby uvidíš a môžeš si ich odfotiť, môžeš sa nimi kochať, lebo sú naozaj nádherné. Takže toto je také, že kamkoľvek sa pohneš, ten Montreal v sebe skrýva niečo, čo by si nečakal. Ja úprimne, síce som tu teraz štvrtý rok, stále niečo nové ma prekvapí. Tento rok som si až prvýkrát tak precitla, že jesenné farby Montrealu, aké sú nádherné, že fakt to tu hýri farbami a hlavne hýri to tu aj kultúrou a umením. A je jedno, či je zima, jeseň, jar, leto. V kuse sú to nejaké festivaly. Teraz sa tu koná, myslím, nejaký kulinársky festival, rôzne reštaurácie participujú v tomto. Môžete ísť tam ochutnať nejaké špeciálne menu a určite aj putín. Chutí Lokálne ti teda. Putin? Máš rada Putin? Áno, ja som veľký Áno. fanúšik a zastanca Putin. A Dobre. teda A môžem cenovo? povedať takto. No, cenovo Putin. Teraz myslím Fakt cenovo Putin. aj rent, aj Mhm. potraviny, mesačné výdavky, celkovo, povedz mi. Cenovo, no, takže aj tým, že som už tu mala priateľa, keď som sem prišla, nemusela som veľmi prechádzať si štádium hľadania bývania. Takže toto som mala o to jednoduchšie. Na druhú stranu mám známych, ktorí s týmto prechádzajú a častokrát sa napríklad vie nájsť bývanie cez facebookové skupiny, alebo tu existuje stránka Kijiji, to je, Áno, a asi ja. ju poznáš aj ty. Áno. A tiež tam ľudia môžu predávať alebo ponúkať teda na prenájom izby, byty. Takže toto sú také zdroje, ktoré počúvam, že sa osvedčili na nachádzanie si bývania, aj veci na kúpenie nejakých používaných a tak. Čo sa týka cien, musela som sa pozrieť do Google, že ako sa pohybujú ceny, také tie priemerné, lebo tiež to závisí od časti mesta, v ktorej sa nachádzaš. Mám známu, ktorá platí za byt v centre mesta mesačne a je to viac menej také štúdio. No, ťažko sa Ja to mám porovná. štúdium. No, Je to porovnáme ako aspoň. keby, je to vlastne taký otvorený koncept, že ona má obývačku aj spáleň v jednom a vlastne kuchyňu, ale Áno. nie je to úplne garzonka, je to ako keby jednoizbový byt a trošku väčší, len teda nemáš tú oddelenú izbu. Tu sa za izbu ráta aj, myslím, obývačka, aj keď nie je uzavretá. Áno. Takže platí v centre mesta $1,300 na mesiac. Wow. Ja 1800. Takže Mhm. opäť to viac. A je to tiež teda Áno, garzonka, jedna veľká izba, mám áno. kuchyňu spojenú so všetkým. Mhm. A dobre, to aspoň tak mám predstavu, že by som ušetrila tých 500. Áno. A Toto potraviny, určite. Miška, asi koľko ťa tak stojí reálne, že koľko míňať? Vy ste Mhm. teda dvaja, Sme ale dvaja. teda, že približne, že asi koľko tie potraviny tak mesačne? Potraviny, závisí od mesiaca. Snažíme sa my nakupovať v takých potravinách, kde, si vieš kúpiť na váhu cestoviny, rýžu. Vieš, že prinesieš si svoju nádobu a naplníš si ju. Čiže takto viem dostať napríklad väčšiu kvantitu, väčšie Mhm. množstvo na dlhší čas. Čiže niekedy mám väčšie nákupy a drahšie, lebo teda kupujem viacej množstva, ale vydrží ma to dlhšie. Ale vo všeobecnosti, tak každý mesiac do tých $500 na stravu, iba potraviny. A v tých Mhm. potravinách teda musíme zahrnúť povinne aj chleba a syr, lebo toto chodíme špeciálne do syrárne a špeciálne do pekárne, tieto položky, lebo teda francúzska kultúra sa tu nezaprie, celkovo v Montreale, ale aj v mojej domácnosti. Takže okolo tých $500, $600. A Nie je to zlé. nerátam. Nie, dá sa to. Potom už keď
človek si chce dopriať a ísť aj do kaviarne, do reštiky alebo iné veci nejaké si kúpiť, tak to už jasné, budget ti narastie a môj taký bežný mesačný budget s tým, že, neobmedzujem sa nejak extra, kúpim si alebo idem do kaviarne, keď chcem ísť. Zároveň ale si varím, čiže nechodím na obedy každý deň, lebo to by som zaplatila každý deň možno 20, medzi 20 Mhm. 25 dolárov možno, za jedlo. To mi Áno, príde celkom take out. celkom dosť tu, hej, Áno. na take-out. Takže moje bežné výdavky sa pohybujú tak okolo 1,200 do 1,500 a to už vlastne vrátanie toho, keď aj platím za potraviny, reštiky, kaviarne. A to A to je nevravím, že dobré. chodím každý deň. Chodím tak Mhm. sporadicky, keď viem, že mám čas alebo chcem si dopriať trošku nejakého iného jedla, než bežne doma navareného. Takže hej, do tých 1,500 by som povedala a to už tam mám ale zahrnutú presne aj tú elektrínu, aj, Platíš možno za ani nie. bicykel? Teda, čo máš stojan na bicykel? To ma teraz tak napadlo, lebo teda viem, že si sa minule bicyklovala a ja Áno. si dokonca ani bicykel nekúpim, lebo tu ešte aj za stojan na bicykel musím platiť. Samozrejme, Naozaj? parkovanie je zvlášť, že teraz, keď som sa sem stiahovala v 2016, všetko si mala v tom rente, mala si v tom už aj elektrinu, mala si v tom vodu, Mhm. mala si v tom parkovanie, mala si v tom storage a teraz novinka po covide, všetko zvlášť. Platíš si Mm. sama elektrínu, vodu, platíš si sama samozrejme internet, sama si musíš zaplatiť aj parkovanie, všetko sa robí teraz zvlášť, teraz na tomto sa strašne rýžuje tu v Toronte, takže vlastne ty už ani ten bicykel nechceš, lebo ešte aj za bicykel my máme také špeciálne stojany dole, ako máš parkovisko, kde sú teda Áno. aj autá a musíš si platiť normálne za to, že tam máš ten bicykel. Takže a ja mám balkón a nesmieš si doniesť bicykel donútra. Ako náhle ťa vidia na Á. kamerách, že si bereš bicykel vlastne do bytu, do Mhm. výťahu, tak už máš, hneď do 5 minút máš proste, viem, že máš akože Á. poštou podaný list, vieš, akože ti ho strčia ti to pod Áno. akože do bytu a musíš zobrať bicykel dole. Za všetko tu musíš platiť, takže vy za takéto niečo musíte tiež doma platiť, alebo to Nie. našťastie máte zadarmo? Akože, kde ja bývam, máme podzemné parkovisko našťastie a tam, teda taký ten syndikát alebo tá bytová správa zabezpečuje stojany na bicykle. Takže toto Mhm. nemusím platiť. Ale napríklad aj na ulici, mesto je tak vybavené, že na ulici na každom kroku máš, nejaké stojany na bicykle, kde sa vieš pripnúť a mesto napríklad funguje aj na takom, že keď bývaš v istej časti mesta a vidíš, že tam žiadne stojany na bicykle nie sú, môžeš mesto požiadať o to, aby ich nainštalovali a častokrát teda ti aj vyhovejú v tomto. A myslím, že to je bez poplatku, že nezačaržujú ťa. No Miška, na začiatku som spomínala, že Toronto a Montreal sú najväčší hokejoví rivali, aspoň teda tu v Kanade. Myslím, že čo sa týka cien, to sme si už teda povedali, asi teda Montreal je na tom lepšie, teda ste trošku Je. lacnejší. Ale čo sa týka teda toho hokeja a teda Bell Centra u nás máme Scotiabank Arenu. Áno. Chcem sa spýtať, či teda, a ako ty vnímaš ten hokej tu na tejto strane sveta, akože vnímaš to tak ako ja, lebo ja mám taký pocit, že každý tretí muž je hokejista, tak ako ty vnímaš len tú lásku k tomu hokeju, povedz Mhm. mi. Ja pochádzam z rodiny, ktorá je veľmi hokejovo založená. Musím to takto hneď povedať. A ja mám aj z minulosti skúsenosť vlastne z tohto hokejového prostredia, takže mne je hokej veľmi blízky srdcu. Je pravda, že ak som sem došla, tak moc to ani nepozerám, lebo nemám televízor a tieto prenosy sa väčšinou dávajú teda niekde asi možno aj na internete sa to dá nájsť, ale nepozerám každopádne. Stále som fanúšik a odkedy sme sa vlastne aj dozvedeli, alebo predtým vlastne, keď som to bola v roku 2018, tak som bola prvýkrát na zápase Montreal Canadiens a hral tam ešte Tomáš Tatar.
Tak, takže som ešte vtedy bola taká, vieš, fanušička hrdá, že bože, som na Toho hokeji. poznám, ten je zo Slovenska, toho poznám. Áno, presne. A ešte, vieš, keď som ho videla, že ukazujú jeho číslo a ja som ešte tuším, raz som ho aj videla Taká na Slovensku ešte pyšná. dávnejšie, presne aj naživo na kúpalisku v Banskej Bystrici, vravím, že to je osud, teraz ho vidím aj v Montreale na ľade. No a potom teraz vlastne však všetci vieme, že Juraj Slavkovský sa vlastne dostal Áno, do hlavného tímu. No a o to viac aj vlastne taká tá tvoja, taká tá hrdosť vo mne, vieš, že veľmi. porastla, že super. Áno. No a teda som bola pozerať na niektorých zápasoch predtým, minulý rok, minulú sezónu, ale nehral zrovna, myslím. No a podarilo sa mi ísť tento týždeň. Úplne náhodne som bola teraz vo štvrtok na zápase. Mala som také lístky, o ktorých by sa mi ani nesnívalo, že takmer hneď pri ľadovej ploche, asi v treťom rade. A teda Wow. mohla som vidieť toho Juraja aj zblízka. No ale ja mám s ním taký vtipný príbeh s celým tým Jurajom, lebo on už akoby odvtedy, ako som vedela, že teda v Montreale, ja som bola teda vždy na to taká hrdá, vždy som si tak v hlave ulietala, keď som išla centrom mesta, že bože, že aká by bola sranda, keby ho stretnem, že by som mu povedala ahoj Juraj a že by ho to prekvapilo, že na neho prehovorím po slovensky a že by sme si pokecali a už som si potom uletela, že bože, veď by som ho mohla pozvať na kávu. No a ja vlastne robím pre slovenskú firmu tu v Montreale, vravím si, že bože, Áno. že on by ju musel aj poznať a že by som ho takto mohla iba mu ukázať, že nech aj on je hrdý, že v Montreale máme slovenskú firmu. No ale samozrejme, toto vždy zostalo len v mojej hlave. A potom som mala párkrát také momenty, priateľ si objednal dres jeho, z takej špeciálnej edície, na tie dresy sú celkom drahé. Vôbec som nečakala, Veľmi, veľmi drahé. že Áno. až toľko, ale teda objednali, on si povedal, že si chce dopriať, že keď bude chodiť na zápasy, aby mal, tak No musí. nám To musíš prišiel ten chodiť. dres. No. A No čo? a prišla nám, to bolo, myslím, sme to objednávali okolo februára tohto roku a ten dres prišiel pekne zabalený a v tom balení boli také karty, ako keby pohľadnicové, ako keby valentínky. A na jednej z tých valentínok bol Juraj, akoby vo svojom postroji hokejovom a bolo tam napísané po francúzsky, že navždy budeš moja jediná. Ale to bolo akože, vieš, asi marketingové oddelenie Montreal Jasné. Canadiens, tak to chcelo potešiť fanúšičky a fanúšikov, no Ó, tak toto pridávali. A ja som si to krásne. odfotila som si to, dala som si to na Instagram a napísala som, dala som tam teda Juraja zo srandy, vrajím, že na konci dňa, že keď aj sa mi niečo nedarí, je fajn vedieť, že pre Juraja budem stále jeho jediná. No a videla som, že on si to pozrel, alebo niekto k tomu spravuje, teda Instagram si to asi pozrel, ale nikdy na to nezareagoval. Vravím si, že veď nevadí, veď nečakám, ale akože zo srandy zasmiala som sa na tom. Ale Miške, to ty neboj sa, oni totiž to majú zakázané. Asi však. Ja teda robím pre Arénu, čiže ja som v Mhm. hokejovom kolotočí už od roku 2016. Ó, Takže ja som ťa len chcela, aby si vedela, že oni nemôžu. Ho nerob, hlavne, že správu videl a on ale proste môj to nemohol. príbeh pokračuje. No, ježiš, no a ja som ťa Môj príbeh prerušila. Nie, Prepáč. ale vieš čo, ja úplne chápem týmto, pre mňa, ja to robím zo srandy, vieš čo, ja stará koza, proste iba zo srandy tagujem Juraja, ale mne to príde aj skrz to, že chcem, aby vedel, že proste ho tu podporujeme a ako Slováci sme hrdí, že je v Montreale, že taký mladý sa tam dostal a že nás reprezentuje. No a ja som potom raz ho takto označila aj v nejakom príspevku, a to tiež zase iba z čistej srandy, že som ho pozvala na kávu vlastne do tej mojej práce, že keď budem mať cestu, že nech sa mi ozve, že aspoň mu ukážem. Ale to bolo tiež skrz len srandy, že teda slovenská firma, slovenský hokejista, že aké by to bolo fajn. No a ja som si, vieš, takto som akože, asi som si to možno nejak privolala a vždy som tak akože vrajím, Áno. dúfala, že možno ho niekedy stretnem. A teraz naposledy v apríli som šla domov na Slovensko. Išla som z Montrealu priamo do Viedne, vystúpila som vo Viedni na letisku. A ja som ešte aj tak srandovala so svojimi kamarátkami aj s rodinou, vrajím, že bože, aká by bola sranda, nie? Že pôjdeme jeden deň lietadlom so Slavkovským. A ja vystúpim v tej Viedni, čakám na batožinu, pozerám si do telefónu, pozriem sa pred seba a tam Juraj. A ja že... A že... Tak prvá vec, ktorú normálne som sa tak zastavila, rozbuchalo sa mi srdce a ja si vravím, no je toto možné? Aká je toto náhoda? Napísala som chytro kamarátkam na WhatsAppe, že áno, pristala som a babi, neuveríte, je tu Juraj Slavkovský. A oni, že čo, že choď za ním. A ja som teda veľmi váhala a hlavne po 8-hodinovom lete z Montrealu ja som vedela, aká sama som vycúcaná a že keby za mnou niekto príde, že si chce spraviť fotku so mnou, no asi by som nebola trikrát nadšená. A potom si vravím, že
Tak som si to vysnívala, že by som ho mohla niekedy stretnúť. Sice som si plánovala, že by som ho oslovila po slovensky v Montreale, aby to malo takéto čaro, že niekto na teba prehovorí tvojim jazykom, keď nie si vo svojej krajine. Tak namiesto toho som to mala vo Viedni a povedala som si, že kedy, keď nie teraz, prišla som za ním, No. pozdravila som ho, vravím mu, že ahoj Juraj, že prepáč, že ťa ruším, ale teda som teda v tom Montreale, že tak som si prijala, že by som ťa niekedy stretla, ale tak nám to asi vyšlo teraz, že či by si so mnou nedal fotku, že pre bratranca, že on má rád hokej. Ale akože bolo to Klamáka. pre mňa, ale ja reálne mám bratranca Jakubko, pozdravujem, ktorý je úplne fanúšik hokeja, veľmi sa z toho teším, takže bolo to aj z toho, ale zároveň som sa cítila, vieš, taká fanúšička presne, že ale zároveň ja úplne chápem, že oni podľa mňa, aj teraz, keď som bola na tom zápase, a niektorí tí ľudia, ako keby tí hokejisti boli také zvieratka v zoo, Produkty, vieš, produkty. Ja že to na tak nich vnímam. Áno, búchajú produkt. na to Áno. plexisklo a ja vôbec nerozumiem, či tí ľudia si to neuvedomujú, že jednak tí chalani ani nevnímajú, keď sú na lade, že tam nejakí ľudia sú a druhák, tiež asi to není pekné sa pozerať na niekoho, kto na teba kýva a búcha ti pred nosom. Vieš, že keď si Mm. okolo neho korčuluješ, takže No, moje krásne. fanúšikovské srdiečko sa teda vtedy naplnilo a mám teda s ním fotku. Príde mi to ako taký dream job, ako z môjho pohľadu úplne, ja by som si to vedela predstaviť a robiť pre nejaký tím, tak to pre arénu musí to byť veľmi, veľmi fascinujúce. A teda aj sa postretáš s krajanmi. A Áno, vlastne to áno, sme áno. sa o tom bavili, že áno, aj tá komunita tu napríklad Slovákov, ja som spoznala túto komunitu len takto nedávno, ale tiež na začiatku som bola taká skeptická voči tomu, že ani som sa moc nechcela s nimi stretávať, lebo vravím si, že chcem sa obklopovať inými ľuďmi, aby som možno aj ten jazyk viacej používala, tú francúzštinu a nechcem sa dostať do komunity, kde budem teda skončím a budem hovoriť a stretávať sa s príliš veľa Slovákmi. Ale ako keby mi to bolo súdené, mám pocit, že moje cesty sa s touto komunitou preplietli poslednú dobu aj cez prácu. A, Super. a tiež sa mi podarilo v rámci mojej práce sa mi podarí stretnúť s pani slovenskou veľvyslankyňou vlastne pre Kanadu. Takže aj napriek tomu, že možno som zo začiatku chcela byť taká oddelená od tých svojich slovenských koreňov, napriek tomu, že som teda hrdá na to, že som Slovenka, ale teda nikdy som sa necítila ako Slovenka vyslovene, vieš, že som hrdá na náš štát, lebo možno akože o hokeji alebo nejakých úspechov áno, ale nebola som nejaká super patriotka. Tak teraz ako keby si ma to hľadá tu a skrz toho vlastne som si aj ja založila potom ten svoj Instagram, lebo som mala pocit, že tých Slovákov tu síce nie je veľa a keď aj tu sú, že možno niekto alebo keby sem aj chceli nejaký prísť, takže možno o tej montrealskej realite sa veľmi nehovorí. Že väčšinou tí Slováci idú, dajme tomu, do toho Vancouveru, lebo tam sa vie, nepotrebuješ francúzštinu, život vyzerá, že tam je easy aj podľa tých komunít, ktoré vidíš teda na Facebooku. Každý sa s každým pozná a máš tam konexie. A tu to nebol ten prípad pre Montreal, keď som sem vlastne prišla. Tak je to len také zaujímavé, že ako keby, aj keď si niekedy možno v tej cudzej krajine, tak tá tvoja domovská krajina alebo tá tvoja kultúra si ťa v istých možno ohľadoch zase nájde. Teda v tvojom prípade teda to vyzerá, že si ti to, keď postretáš takýchto slovenských aj reportérov, no u mňa je to zatiaľ touto O nič slovenskou neprichádzaš. komunitou a uvidíme. Ináč a chcela som sa, keďže ja už teda včera som riešila pás, takže ja už iba čakám, kedy mi to príde, takže veľmi sa teším na moje duálne občianstvo. Ale presne, Gratulujem. ďakujem. Ale ináč presne ako hovorí, že vlastne ja asi navždy ostanem teda pyšná Slovenka, som na nich naozaj hrdá. Ten šport je podľa mňa dosť také niečo, čo nás teda ako všetkých spája. Ja som maturovala, keď sme vyhrali teda striebro a tu nikto nespal, ešte učitelia boli takí, že vyťahnite si otázku a sme sa iba modlili, nech tá otázka je nejaká taká, čo teda vieme zodpovedať. Ale prežili sme, všetci sme zmaturovali v ten rok minúta. No ale teda hovorím, že ten šport naozaj spája a ja fakt ten hokej pre mňa, že som veľmi hrdá, keď teda počujem o nejakom Slovákovi, že sa mu to podarilo, pretože veľmi dobre viem, aká je tu tlačenica, takže v podstate každému hokejistovi, ktorý hrá v NHL, teda klobúk dole, pretože naozaj je to silné a teda veľmi teda ťažké sa tam dostať. A takto na záver, Miška, lebo už blabocujeme skoro hodinu a pol, čo veľmi dobre sa ťa počúva.
Ale chcem sa ťa teda spýtať, či máš nejaké plány, či chcela by si napríklad to občianstvo teda, či je toto taká tvoja forever krajina, alebo nejaké plány. Ako to cítiš? Ja som sem šla so žiadnym plánom, respektíve môj plán bol, že ten rok si tu vyskúšam a potom uvidíme v rámci nášho vzťahu, ktorým smerom sa posunieme, či tu zostaneme ešte dlhšie, ak sa mi to podarí, alebo sa posunieme naspäť do Európy, aby sme boli bližšie k rodinám, jednak aj k priateľovi, aj k mojej. Ale tým, ako som sa tu postupne zabývala, aj sa mi podarilo potom teda nájsť prácu, tým pádom som dostala pracovné povolenie na ďalšie 2 roky. Ono ako keby už človek, keď si začne prechádzať tými všetkými strastiami s imigračnými úradmi, tak čím dlhšie tu vlastne je a čím dlhšie s tým prechádza, tak tým viac sa to stáva škoda, ako keby sa teraz vzdať a nepokračovať v tom kvázi kanadskom sne, nazvime to. Takže som sa rozhodla, že si požiadam teda o trvalý pobyt, permanent residency. Áno. Hej, je to trvalý. Áno, Takže som ja. momentálne v procese čakania. A tu v Quebecu je celý ten princíp trošku iný ako asi inde v Kanade, takže o to som asi šťastnejšia, že už mám aspoň tento proces z krku, lebo tu napríklad, keď človek chce požiadať o trvalý pobyt, tak musíš dodokladovať, že rozprávaš po francúzsky. Musíš normálne spraviť atestáciu, na základe Áno. ktorej dostaneš certifikát, ktorý ťa akoby, ktorý ťa, volá sa to, že Certificat de sélection du Québec, že akoby Quebec si ťa zvolí ako pracovníka a dá svojho provinčného nominanta na to, aby si sa mohol stať permanent rezident v Kanade celkovo. Takže tu je to taká dvojfázová papierovačka. No a tie čakacie doby sú ale strašidelné a už sú niekedy, když to trvá 2 roky, niekedy rok a pol, tak neviem, ktorá časová línia sa aplikuje na mňa, ale čakám ja zatiaľ niekoľko mesiacov a potom uvidím. Myslím, na občianstvo ešte treba niekoľko rokov stráviť ako permanent rezident na území Kanady, plus teda mať čas strávený na území Kanady, myslím, že tam sa to tiež počíta. Áno. Ty vlastne takto, že už si tu pracovala, tak ty keď dostaneš tvoje PR, tak musíš mať aspoň 2 roky PR a potom už môžeš ísť na ten citizenship. Keďže si už predtým vlastne žila v Kanade. No, takže uvidíme, že čo ešte, či do toho občianstva tu ešte zostanem. Máme taký plán, ako jasné, že už sme premýšľali aj s priateľom nad rodinou a teda nad takouto spoločnou budúcnosťou. Áno, keď si predstavíš, že by si mohol mať rodinu a mohol by si deťom poskytnúť to, že sa narodia v Kanade a budú mať kanadské občianstvo, tak je to asi pekné dedičstvo. Tak to hlavne mať európsky pás. A ja si to tu uvedomujem v tej Kanade, vieš, mám kamarátky, ktoré sú z Afriky alebo z iných častí a ktoré nemajú európske pasy a teda ja som si ani neuvedomila, že oni často teda musia potom, keď chcú ísť aj do Európy, žiadať o teda vizitorské víza vôbec alebo podobné veci. Vrajím si, že za toto a to som si nikdy neuvedomila fakt tú váhu toho pásu, ktorý držíš v rukách. Európsky pás, teda dúfam, že teda Slovensko zostane naďalej tam na svojom mieste v Európskej únii. To je veľmi, veľmi mocný dokument. A keď máš ešte kanadský, tak fakt ja som veľmi šťastná práve preto, lebo kanadský fakt na tejto strane kontinentu perfektné. Áno. A zase slovenský pás teda v Európskej únii fantastické, že mám teda. Takže nechcem sa ich zdať. Dúfam, že ešte veľa budem môcť pocestovať, takže teším sa na to veľmi. Ďakujem, že si teda našla na mňa čas. Bolo to úžasné, aj sme veľa poklábosili. Strašne som sa tešila na tvoj príbeh. A teda asi si vyhrala dnešný rozhovor alebo dnešný pokec, lebo je tam... Neviem, či som dala dostatok argumentov na to, aby Montreal vyhralo proti Toronto, ale v mojom srdiečku... V Toronte som už bola párkrát, je super, ale Montreal má také iné čaro. Montreal je taký magický a to človek musí zažiť, to sa aj ťažko opisuje, lebo tu dojdeš, máš tú atmosféru, dýcha to tu takou Európou, ale aj veľkomestom americkým a tá kombinácia je taká očarujúca. Určite.
keď pôjdem zás, chcela by som teda teraz v blízkej budúcnosti prísť, takže dám ti určite vedieť, rada by som... Daj mi vedieť. Pôjdeme na hokej, lebo určite máte To by sme mohli, to by bolo super, keby si dáme spolu hokej match. Vieš čo, napíšeme Jurajovi, akože ideme, že by nám mohol vybaviť nejaké lístky. On predpokladám, že nevybavuje, takže by nám mohol. Krásny deň ešte prajem do Montrealu a veľmi pekne ďakujem. Krásny aj tebe deň. do Toronta, drž sa krásne. Aj tebe, krásny deň. Ahoj. Ešte by som sa chcela poďakovať tebe za vypočutie tejto časti a ak by si chcel byť súčasťou môjho podcastu a máš príbeh, ktorý je výnimočný, určite mi napíš priamu správu na Instagram. Hľadám ľudí v krajinách, ktoré sme ešte nespomenuli a príbehy, ktorými môžeme niekoho ďalšieho inšpirovať. Ďakujem za zdieľanie a ešte prajem krásny zvyšok dňa.